Takže přátelé, začínáme Štefánikovú magistrálu, pokus číslo 2 s lepšou technikou, s trošku lepšou výbavou, trošku menej kýl, ale zase mám veľa jedla a vody, keďže je teplo, takže to bude trošku záhul. 17 km dneska by malo ísť prvých a po týchto 17 km sme ho a sú tu svišti. Tak toto tu vyzerá. Plno svišťov je tu. Sami svišti na golfovém hřišti. A idem to skúsiť druhýkrát. Ruksak nie je ľahší, lebo je tam veľa vody. A dneska 17 km ma čaká popri diaľnici v 32 stupňov, takže to bude, aj keď to není na vzdialenosť také strašné, ale bude to záhul. Takže začínam. Som na Sakra kopci, to je miesto leteckého nešťastia. Je to 5 minút záchádzka z cesty, ale patrí to k magistrále, takže som to musel absolvovať. Jak darček, ty kokšo, chalúbka, čo ma zachráni. Odpadávam úplne. Nemám vodu už, nič. Horárny Bielý kríž. Fantastikus. Krásne prostredie. Učíme sa z horárneho s našim ubytovaním. Nastupujeme na červenú turistickú značku. Kozí chrbát, prvých 6 kiláčikov dneska. Nami. Tepličko. Batoh ťažký. No ale tak ešte 4-krát toľko. Máme celý deň za sebou. Bezinská baba. 700-čku, prvá 700-ka čmelok. Výstup, tu je zakázaný vstup. Muščinky. No. Takže dneska dobrý záhul. Hore dole. Kopce. No, dobré ráno. Trošku bilancovanie noci. Noc bola strašná. Nespal som normálne. Mám malý stan, úplne som dolamaný. Akože síce som bol pri prameni, ale
ale zase som sa nevyspal. Hodinu a pol zase som sa dával dokopy ráno, pobaliť sa všetko. Zbalil som sa nejakých vecí, vyhodil som niečo termo, ktoré vôbec nebudem potrebovať, také staršie odpadky, normálne do koša. Samozrejme som po sebe upratal, nech sa patrí, nič po mne nezostalo. No a idem na Vápenu, Roštún, 700 slušný kopec s nádherným výhľadom a pokračujem. Nohy šalát úplný, to je všetky prsty pomaly plus giere, takže uvidím, som si to zalepil, ale každý krok boli tak, ale má menej vody o 2 litre, lebo mal by som sa dostať na Amonovú lúku, kde by mala byť voda. 10 kilákov, tak mám 2,7 litra, to by mi malo stačiť. Nachádzam sa na Amonovej lúke, čo mala byť strašná záchrana a voda. Voda je tu katastrofálna. Len taká stojaca, do toho moc sa mi nechce ísť, čiže začína byť brutálne teplo. Tu je takéto kaplička krásna na oddychovanie s krížikom. Po obede leje zo mňa úplne, ja neviem, asi 200 stupňové, ale do takéhoto kopca sa drbem. Už je večer, nohy si potrebujem dať do vody studenej, strašne ma bolia. Po pol roku naspäť na Havranej skale. Takže som to dal sem a teraz už to dať len to, čo som dal. Minul som to nenatočil, tak to natočím teraz. Tak od 3 ráno sa balím tu z môjho miesta. Sú 4 hodiny. Obuté mám kroxy, lebo nič iné nemôžem mať na nohách. Proste na úplne jemný dotyk ma bolí ten prst, takže že by som to nedával. A proste žere ma tu úplne všetko možné. Nedá sa mi tu spať. Takže opúšťam toto miesto a idem teda pomaly na mohylu. Mám to 28-30 km nejakých. Tu na nám z minula zostal artefakt, náš klub, Mihalinová útulňa. Do dobrej vody 50 minút. Verím, že to dám aj trošku skôr. Od rána od 4. pedalujem. 2 aj 3/4 hodiny v kuse som šiel a idem ďalšiu hodinu, aby som bol na čas doma.
lebo už ledva stojím, ledva chodím, teším sa strašne na posteľ. Vychádzame na dobrú vodu. Len kúštiček. Obchod, rýchlo sa nájsť a letíme na mohylu. Chcem tam byť čo najskôr, lebo cítim, že nohy za chvíľu mi úplne vypnú a už by som tam nedošiel. Takže musím makať. 11:06. To je od 4. hodiny šlapem. To je 7 hodín. Mal som pauzičku. Ale teraz musím pozrieť cestu. Mal som pauzičku na jedenie, ale v podstate skoro 7 hodín stále šlapem. Samozrejme v kroksoch. Už len silou vôle to dávam. Ináč je to krásne. Trištvrte lesa popadané, ja neviem, bola výchrica. Katastrofa. Už by som bol dávno dole v meste, len asi 2 hodiny mi trvalo to prelezanie. Som strašne veľa času zabil. Teraz v 3 dňoch som tady. Som na druhýkrát dal. Na druhýkrát. Je to 30 km v kroksoch.
Kurwa, ja som to videl, sa rozrevem. Ja sa rozrevem. Je to tam.